Dvojnásobná olympijská medailistka Martina Moravcová otvorila víkendový festival Dni originality, ktorý sa konal v Piešťanskej Lodenici. Celý festival sa niesol v znamení tvorivosti a zručnosti. Máme možnosť vidieť, že tu vznikajú rôzne diela, či sa jedná o veľkoformátové diela, alebo sa jedná o nejaké menšie výrobky. Remeselníci a umelci takýmto spôsobom vlastne ukazujú alebo prezentujú také tie svoje svety návštevníkom a majú možnosť návštevníci aj vidieť tie konečné výsledky takýmto spôsobom. Niektoré diela však asi nebolo možné len tak vytiahnuť z vrecka. Samozrejme, že nie. Vytvorili sme umelú stenu, na ktorú z oboch strán priamo maliar vytvoril 8-metrové grafity. Je naozaj zaujímavé vidieť aj takýto druh umenia, pretože nie je možné to vidieť len tak hocikde. Dni tvorivosti sa skladali z 3 častí. Tú prvú, tvorivé exhibície, sme si už predstavili. Druhá časť je v podstate detská zóna, na ktorej sa snažíme vytvoriť zmysluplné aktivity pre deti, hlavne rôzne workshopy a tvorivé aktivity pre deti. A poslednou časťou je Celiafest, je určený primárne pre ľudí s intoleranciou lepku. Oni v žiadnom prípade nemajú možnosť na žiadnom podujatí, sám som celiatik, takže viem to, na žiadnom podujatí nemajú možnosti, ako sa spoločensky vyžiť a vystravovať sa na tom podujatí. Vydarený festival sľubuje do budúcnosti peknú tradíciu. Tvoriť vo voľnej prírode priamo pred očami návštevníkov môže byť obohacujúce pre obe strany. Usporiadatelia sú plní chute a elánu do ďalších ročníkov. Zvládli nával návštevníkov i nepriazeň počasia. Je jasné, že poďakovať sa patrí všetkým, ktorí priložili ruku k dielu. Jedná sa o ľudí, ktorí boli ochotní nielen moknúť, ale naozaj pripravovať celé tie veci. Je potrebné aj poďakovať všetkým partnerom, mediálnym reklamným partnerom, gastropartnerom, ktorí nám dôverovali v tomto začiatku a verím, že sme ich nesklamali a verím, že samozrejme do budúcna to bude pre nich zaujímavé s nami spolupracovať ďalej.